je toho tak celkom veľa, čo by som vám rád povedal. A možno, že by som na úvod doplnil, že ako to bolo s tým behaním. A ako moja teológia je taká, že žena je tak krehká nádoba a pri mne sa má cítiť ako vyniká, tak som si povedal, že v tom behu by mala vyniknúť. Tak to je na moju obhajobu. A mám pocit, že to je tak trošku slovenské, lebo sme vás nechali vyhrať v hokeji. Cítite sa dobre? Mihej. A ešte k tomu úvodu mám pre vás v podstate dve správy. Jedna je dobrá, jedna zlá. Tá zlá je tá, že budem rozprávať slovensky a nemám tlmočníka pre vás. A zároveň to je dobrá správa, lebo vás ušetrím mojich chábých pokusov o rozprávanie česky. A tí, ktorí ma už niekedy počuli pokúšať sa vyslovovať niektoré slová, vedia, o čom hovorím. Napríklad to vaše úžasné A ja som tak dúfal, keď som išiel sem na Vsetín, že ten rok prežijem s tou svojou slovenčinou a Pán Boh povedal, nie, Janči, Honza, alebo ako ťa budeme volať. Budeš mať šéfa, ktorý sa volá Bederžich. A vždy, keď prídeš a budú sa te pýtať, že čo si robil, tak budeš rozprávať na Slovensku, bol som s Bedržichem v Posunovne a bol som s Bedržichem biehať a tak ďalej. Lebo keď poviem, že bol som s Beďou, tak nie každý to chápe, tak vyslovím Bedřich. A tak ja som taký vzorný vikár, tak som si vytvoril také osobné vlastné cvičenie, že ako sa budem učiť to vaše R. Tak vždy pred spaním a vždy, keď ráno vstanem, tak poviem, že dnes som stred Bedřicha, príjmu rasté Řežicha. Vždy, Bedřicha, Řežicha. To snad to zafunguje, ja neviem, snáď o mesiac to bude lepšie. A rovnako aj k tej dnešnej kázni, dve správy, jedna dobrá a jedna zlá. Tá dobrá správa je tá, že každou vecou, čo v živote robíte, môžete chváliť Boha. To by mal byť prvý slajd. Funguje to? Dodola. Každý moment tvojho života má potenciál byť na slávu Bohu. Každý jeden moment. Čo je dobrá správa, pretože to znamená, že ak tu dnes sedíš a máš pocit, že tie dve stoličky pri tebe sú prázdne kvôli tvojmu spevu, to je dobrá správa pre teba. Nie je to o speve. A ak máš pocit, že niečo ti chýba v živote a nemôžeš dostatočne chváliť Boha, preto, lebo nevieš hrať na niektorých z tých nástrojov, to je dobrá správa pre teba. Lebo nie je to o nástrojoch. A ak máš pocit, že si dobrý vo varení, lebo som počul, že na Majaku grillujete. Je tak? Hej, vy ste grilliaci riadni. Zatiaľ som bol na viacerých návštevách a prvá vec, ktorú mi vždy ukázali, je grill. A keď Beďa minule rozprával o bôžikoch, ktorých tu máte, tak myslím, že s Ondrou Hurtom sme rozprávali, že asi by to chcelo rituálne jeden grill spáliť. Aby sme videli, že kde je naše srdce. No ale pravda je taká, že aj grill, akokoľvek to znie divne, môže slúžiť v tvojom živote na slávu Hospodinovi, na slávu Bohu. Ak si šikovný učiteľ, tak to, že učíš, môže v tvojom živote slúžiť na slávu Bohu. Tvoje manželstvo môže byť na slávu Bohu. Možno, že to, ako šoferuješ, neviem, veľa vecí v tvojom živote môže byť na slávu Bohu. Zároveň je to aj zlá správa. A tá zlá správa je tá, že každý moment tvojho života má potenciál byť na slávu Bohu. To je prúser. Pretože to znamená, že možno, že si tu dnes sedel a spieval si, že len tebe patrí sláva a nemusela to byť pravda o tebe. O mne. O niekom vedľa teba. Niekto tu dnes mohol hrať a nemuselo to byť chválou. A možno, že tvoje manželstvo nemusí byť chválou, možno, že tvoj grill nemusí byť chválou Hospodinovi. Pretože každý moment tvojho života má potenciál byť chválou Bohu. Pretože my sme tí, ktorí Božie meno nesieme. A zažil som takú podobnú skúsenosť sám na sebe, keď som mal, ja neviem, možno, že 13 rokov a boli sme s celou našou rodinou služobne na východe. Teda môj otec tam bol služobne, ja som tam bol s ním. A boli sme ďaleko na východe Slovenska. A keď už tak ďaleko cestujete na Slovensku, že do Košíc alebo tak tam aj prespíte. Zväčša sa už nevrátite späť. A sme prespali a ráno na raňajky som tak vstal, mal som nejaké svoje záujmy a som pomáhal tam domácim rozkladať
príbor, riad. Rozumiete tomu slovu, hej? Dobre. Keď nerozumiete, tak to robte, hej? Rozkladal som príbor a ja som taký kreatívny človek, tak som mal kreatívnu chvíľku a som ho rozkladal tak svojím spôsobom. Som to nejak tak tam dal divne okolo toho taniera. A tá pani domáca prišla a hovorila, že Janko, počúvaj, daj to tak, jak to má byť. Pretože ak to takto dáš, tak si budú ľudia myslieť, že maminka ťa nenaučila, ako sa to robí. Inými slovami, budeš na hanbu. Prosím ťa, správ to tak, jak to má byť. Tak som pochopil, že kreativita je dobrá, ale v tejto chvíli nie je na slavu mojej matke. A potrebujem urobiť to, čo je na slavu mojej matke, a tak som pekne naukladal, tak ako to má ísť, lžička, núžek, hej. Nie slovenčina. Lyžička, nožik a vidlička, tak, jak to má byť. Všetko som poukladal tak, ako to má byť. A je to tak. Každá chvíľa nášho života, každý moment má potenciál byť na slávu, alebo na urážku, alebo na hanbu Boha. A tá najväčšia otázka, ktorá pred nami stojí, v každej tej chvíli, v každom tom momente je to, že ako? Čo mám robiť? Ako fajn, dobre. Chcem, aby moje manželstvo bolo na slavu Boha. Chcem, aby moja grilovačka bola na slavu Boha. Ako? Ako žiť k oslave Boha. A tu niekde ideme do dnešného textu, ktorý je 1. Korinským 10, 23, 11 až 1. A je taká zaujímavá situácia v Korinte. Ja si zoberiem 2 demonstračné nejaké pomocky. Snad sa nikto neurazí. A v Korinte zažívajú konflikt. A zažívajú konflikt v oblasti jedenia mäsa. Neviem, či ste vy pri grilovačke zažili konflikt ohľadom jedenia mäsa, či bravčové, kuracie, alebo čo si dáte. Ale v Korinte mali jeden problém s mäsom, a to ten, že mäso, ktoré ste jedli, potenciálne mohlo byť mäsom, ktoré bolo účastné na rituáloch pohanov. Mohlo sa stať, že ste išli na tržnicu, kúpili ste mäso, ktoré bolo rituálne obetované predtým, alebo sa zúčastnilo tých rituálov. A bola otázka, že či jesť toto mäso je na slavu Boha. Či jesť toto mäso nie je úražkou Boha. A tak boli 2 skupiny ľudí. Tí červení, to sú tí negatívni, že nemôžeme jesť mäso. A tí červení ľudia hovorili, my nemôžeme jesť mäso, ktoré bolo obetované modlám. Pretože my, keď toto mäso budeme jesť, my sa pod to podpíšeme. To mäso je zaťažené tou obetou. Keď Boh vidí, že my jeme mäso, ktoré bolo obetované v chrámoch, ktoré sú urážkou Boha, tak my jedením toho mäsa sa zašpiníme. My tým nasiakneme. To mäso nás pošpiní vnútorne, pošpiní nás v očiach Hospodina. My nesmieme jesť mäso. A vedľa nich sedia modrí, čo znamená, že let's go, poďme na to. A modrí hovoria, nie, my sme slobodní. Však ste nepočuli, čo učil Pavol o kresťanstve? Že Boh dáva slobodu. Že Boh nás oslobodzuje. Ježiš priniesol slobodu, my nie sme zaťažení mäsom. Mali by ste zmeniť teológiu, bratia. Zlé. A tak sa dohadujú modrí červení a volajú si na pomoc Pavla. A Pavol píše list, v ktorom im radí. Pavol prichádza k ním a hovorí im, že dobre, vy rozmýšľate, že či mäso jesť alebo nie, poďme sa pozrieť na to, že aké je riešenie. A tak Pavol začína vysvetľovať takto. Všetko je dovolené, no nie všetko osoží. Po česky prospíva. Všetko je dovolené, no nie všetko buduje. Nikto nech nehľadá, čo prospieva iba jemu, ale to, čo prospieva inému. Otázka stojí, že môžeme jesť mäso alebo nemôžeme. Áno alebo nie. A Pavol hovorí, že bratia, vy nemáte problém v mese, vašim problémom je vaša sloboda. A tak Pavol dáva malú lekciu o slobode. A tá lekcia je tá, že sloboda, ktorú máte, neznamená, že nebudete mať obmedzenia. Verili by ste tomu? Niekto mi dá slobodu a zároveň mi povie, že vieš čo, máš slobodu, ale nemôžeš si robiť, čo chceš.
Máš slobodu, ale dostávaš slobodu s obmedzeniami. Ja neviem, ja neznášam toto. To je ako keď som dostal notebook od mojich rodičov, ale kontrolovali, že ako dlho na ňom robím. Neviem, vy ste už dostali notebooky? Niekto z vás? Po česky to notebook tiež, hej? Laptop. Alebo televízor, alebo niečo. Dostali ste. A jednou rukou vám to dali a druhou rukou vám povedali, že ale, hej? Maximálne 30 minút denne po tom, čo si umieš zuby a urobíš si domáce úkoly. A ono to tak v živote funguje. Sloboda nemôže byť bez obmedzení. To vieme tí, čo držíme dietu. Ak chceme slobodne chodiť chudobný, štihli. Ak chceme chodiť štihli, tak sa musíme dobrovoľne obmedziť a nemôžeme jesť toľko, ako keď nechceme byť štíhli. Alebo ak chceme chodiť pevne po tejto zemi, ak ja vyskočím a mám dopadnúť späť na to isté miesto, tak musí tu byť gravitácia, ktorá ma obmedzuje. Gravitačná sila, ktorá ma tlačí o tú zem. Neviem, či si to uvedomujeme, že stáť takto nie je celkom normálne vo vesmíre. To je normálne tam, kde je veľká gravitácia, ale keby sme odišli zo Zeme preč, tak lietame. Ale to, že máme niečo, čo nás limituje, obmedzuje, tlačí k Zemi, nám umožňuje chodiť po Zemi. A takto funguje so slobodou. Máš slobodu, ale sloboda neexistuje bez niečoho, čo ťa zároveň aj obmedzuje. Čo ti hovorí odtiaľ potiaľ. Zároveň nie je ani pravda, že hociaké obmedzenie, alebo že sloboda rovná sa obmedzenie. Kto pozeráte správy, keď si zapnete ČT1 alebo STV1, tak a vidíte tie veci, čo sa dejú v Severnej Koreji napríklad, alebo ktoré sa dejú v iných častiach, v Sýrii alebo kdekoľvek inde, tak vidíte, že dokážu existovať také obmedzenia, ktoré neprinášajú slobodu. Tak čo teda? Čo je sloboda? A Pavol hovorí, že sloboda je prítomnosť tých správnych obmedzení. Sloboda je ako to, keď staviaš lietadlo a skúmaš, že ako funguje vztlak, ako fungujú krídla, ako fungujú veci, aby to lietadlo letelo. Presne toto je sloboda. A Pavol hovorí, že moja lekcia zo slobody pre vás je tá, že ak chcete žiť na slávu Hospodina, ak chcete žiť na slávu Boha, tak musíte slobodu použiť takým spôsobom, aby ho to neurazilo. A ten spôsob je taký, že zo všetkých možností, ktoré smiete legálne robiť, robte len tie, ktoré nelikvidujú ľudí okolo vás. Úplne jednoduchá vec. Bavia sa o mese a chcú odpoveď. Pavol, môžeme alebo nemôžeme jesť meso? A Pavol hovorí, viete čo? Odpoviem vám inak. Môžete robiť čokoľvek. Všetko máte dovolené. Vy ste slobodní ľudia. Ale nie všetko prospieva druhým. A robte len to, čo prospieva ostatným. Tak. Ďalej pokračuje. Jedzte všetko, čo sa predáva na trhu. A pre svoje svedomie sa nemusíte na nič pýtať, lebo Pánova je zem i všetko, čo ju náplňa. Ak vás niekto z neveriacich pozve a chcete ísť, jedzte všetko, čo vám predložia a pre svoje svedomie sa nemusíte na nič pýtať. Tam by nemal byť otáznik, tam by mala byť bodka, asi tam je nejaký preklep. Nemusíte sa na nič pýtať. A Pavol hovorí a pokračuje, že dobre, ak sa bavíme o tom vašom mese, áno, pravda o mese, ktoré jete, je taká, že medzi nami môžete ho jesť. Ja viem, vy viete, aj Boh vie, že to mäso vám neublíži. A to je pravda, to je tá sloboda, ktorú sme dostali. My tu neriešime mäso, vy nám aj ako asi neriešite, že či nejaké mäso tu niekto obetoval. Ja som zažil také veľké diskusie na Slovensku, aspoň v tej mojej oblasti, že či môžeme tancovať ako kresťania a či to nie je proste diabolské, či môžu kresťania nosiť šminky a
make-up, že či to nie je diabolské. Riešilo sa, že či kresťan môže počúvať hardrockovú hudbu, tak ako Bedřich, či to nie je diabolské. Ináč prvé prídeme do posilňovne, plné pecky, stereo to tam hrá. Potom ľudia chodia, že tichšie. Takže či to nie je diabolské. A takéto veci sme riešili. A mne sa veľmi páči, akú odpoveď dal jeden budhista, čo sa stal kresťanom. Budhista, čo sa stal kresťanom, sme ho zavolali, aby rečnil, kresťanský kazateľ. A presne sa zúčastnil tejto našej hádky, čo sme sa na Slovensku hádali, teda sme sa rozprávali dialog, dobre, nie hádka, dialog. Viedli sme dialog a on povedal, že hudba, ak kedykoľvek patrila diablovi, tak to je strašná chyba. Všetko na tomto svete má patriť Bohu a všetko, čo na tomto svete vzniklo, má slúžiť k oslave Boha. Ak patrí diablovi, tak ju vezmeme späť. Tá hudba musí slúžiť na slávu Bohu. Ak kedykoľvek tanec slúžil na niečo hriešne, tak správame tanec taký, aby slúžil na oslavu Boha. A to je tá sloboda, ktorú nám dáva Boh. Ktorú nám dáva Ježiš. Že ty nemusíš riešiť, že OK, tento iPad, zúčastnil sa on niekedy nejakého vyvolania duchov a teraz je niečím posadnutý a musím to z neho vyháňať, alebo nemusím sa báť, že hudba, ktorá práve vyliezla, nemám preskúmať, že kto tú hudbu vyprodukoval, či Marilyn Manson tam náhodou nerobil nejaký rituál. Proste žiadna z tých vecí ti nemôže nič spraviť fyzicky. A napriek tomu môže byť škodlivá. Pretože Pavol ide už k záveru svojho rečnenia a hovorí, ak vám niekto povie, toto bolo obetované modlám, nejedzte to kvôli tomu, ktorý vás na to upozornil. A kvôli svedomiu. Nemyslím pre vaše svedomie, ale pre svedomie toho druhého. Veď prečo mám moju slobodu súdiť svedomie niekoho iného? Ak ja niečo s ďakou požívam, prečo by ma mal niekto odsudzovať za to, za čo ja ďakujem? To je úžasná lekcia z toho, ako funguje sloboda. Ako môže sloboda slúžiť na oslavu Boha. Mám jedného takého dobrého známeho, takého kamoša, o dosť starší odo mňa, ale predsa je môj kamoš. A zažil takú príhodu v období, kedy zakladal rodinu. A to vieme my Čechoslováci, že keď sa zakladá rodina, tak to sú finančné suchoty. Takže zakladal rodinu, mal už niekoľko detí, presťahovali sa do nového bytu, úver, hypotéka, všetky tieto veci. A nejakým spôsobom si zadovážil rodinné auto, Seat Alhambra, niečo také veľké. A tešil sa, on je taký človek, sa dokáže radovať, to na ňom vidíte. A mal na návšteve u seba brata. Jeho brat je neveriaci. Ten môj kamarát je veriaci, ten jeho brat nie je veriaci. A ten jeho brat bol u neho na návšteve na nejaké 2 týždne. 2 týždne boli spolu a ten môj kámoš sa jemu snažil vysvetliť, že čo je Boh a stále sa mu snažil byť príkladom. Až jedného dňa ráno, keď išli niekam, vyšli na parkovisko a to miliónové auto tam nebolo. Miliónové auto bolo ukradnuté, bolo preč. Teraz sa vžite do role toho môjho kámoša, vedľa ktorého stojí jeho brat. Ja neviem, čo by si robil ty. Ja viem, čo by som robil ja. Nechceli by ste tam byť. Musel by som aplikovať tento verš na vás. Ten môj kamarát celý čas, keď pozeral na to prázdne miesto a pozeral na svojho brata a potom späť pozeral na to prázdne miesto, tak celý čas rozmýšľal v hlave, že ako ja zareagujem. Ako zareagujem tak, aby som bol svedectvom vlastnému bratovi. Celý čas mu išlo v hlave, čo spravím tak, aby som vybudoval svojho brata. A mal plné právo začať nadávať. Keby začal nadávať tie najhoršie slova, ja si myslím, že ešte aj my kresťania by sme chápali, že OK, zmizlo tu práve 1 000 000 českých korún z tohto miesta. Chápem, že klesáš na duchu a však to nejak vyriešime neskôr. Akože chápali by sme akúkoľvek prudkú reakciu v takej chvíli. Mal by na ňu právo v podstate z takej ľudskej stránky. Mal by slobodu to urobiť. Mal by slobodu a
A nikto by mu nič na to nemusel povedať. On napriek tomu rozmýšľa, že ako mám zareagovať tak, aby som budoval môjho brata. A to je zmýšľanie, ku ktorému nás pozýva Pavol. A hovorí, že áno, tá moja lekcia o slobode pre vás je tá, že máte ju. Ste slobodní. Ale môžete slobodu použiť takým spôsobom, ktorý poprie dôvod, pre ktorý ste ju dostali. Vy môžete slobodu použiť takým spôsobom, že Boh oľutuje, že vám ju dal. Presne tak môžete narábať so slobodou. Môže Boh oľutovať, že vám kedykoľvek dal nejakú slobodu do rúk. Každá vec, ktorá vám slúži na to, aby ste uctievali Boha, keď ňou Boha urážate, tak to celé nedáva zmysel. A Boh v tej chvíli môže ľutovať niektoré veci, ktoré vám dal. Na chvíľku by som sa pozastavil pri slove budovať. Viete? OK, ono bolo v tom verši predtým. To slovo budovať, to je ten trik, taký trošku. Lebo rýchlo by mohli povstať spomedzi nás takí sekiranti. Ako je po česky sekirant? Máte sekirantov? Pedant. Ale sekirant je taký, že preháňa, šprudluje, hej. Včera, viete, čo sa mi stalo včera? Som povedal, že netrúste. A mi vysvetlili Češi, že trúsi kôň. A ja som to myslel ako, že nedrobte. No, takže sekiranti, pedant. Niekto, kto stále hovorí, že nerobte, hej? A to slovíčko budovať je kľúčové. Práve preto, lebo a nechcem to dlho rozoberať. Aby sa nestalo to, že niekto príde. A vieš čo? Mňa uráža tvoja oranžová mikina tu v nedeľu a uráža ma tvoja modrá košela a uráža ma neviem čo. A môžeme sa stále hrať na to, čo ma uráža, neuráža. A Pavol nehovorí, že vyhovuj každému, kto za tebou príde a povie ti svoj názor, čo sa mu páči alebo nepáči. Ako sorry, ak mi bude sused búchať o 5:00 každý deň, že hej, nevrtaj, a ja musím vrtať medzi 5:00 a 8:00, lebo jedine vtedy som doma, tak mu poviem, že je mi ľúto, inak sa nedá. Budem vrtať. Ak sa inak nedá. Čiže Pavol nehovorí, že každému, kto ťa preháňa, vyhovej. Pavol hovorí, zo svojich možností, ktoré máš ako slobodný človek, vyber tie a konaj tie, ktoré budujú ostatných. A slovo budovať je široké. To môže znamenať aj facku, ktorú dáte. Mňa budovali 15 rokov rodičia. Tu sedia. Keď chcete, môžete sa ich potom pri odchode spýtať na to. Moja babka už iba chodila, nebite to dieťa. Zlomite mu osobnosť. Som bol riadny čert. Však niekedy prezradím na seba niečo. Niekedy k budovaniu patrí aj facka. Čiže budovať, ale nič to nemení na tom, že Pavol hovorí, že ak sa dokážeš obmedziť preto, aby si budoval druhého človeka, vtedy žiješ na slávu Bohu. Ak sa dokážeš obmedziť preto, aby si budoval druhého človeka, vtedy žiješ na slávu Bohu. A prakticky to znamená, že my si stále môžeme klásť otázku, toto môžem, ale bude to budovať? My sme si zaviedli s chalanmi, čo máme takú partiu kamošov, sme si zaviedli taký termín, alebo takú frázu, keď už je to moc divoké, lebo my máme veľkú slobodu medzi sebou, a keď je to moc divoké, tak niekto z nás zahlasí, že OK, chalani, je to teraz na budovanie, alebo nie. Budujeme, alebo nebudujeme. A my môžeme si tú otázku klásť v toľkých mnohých aspektoch života. Toľkých mnohých. Poznáte ľudí, ktorí majú potrebu neustále sa hádať až do krvi? A majú potrebu vyhrať argument? A majú takú silnú potrebu vyhrať argument, že už si dávno nevšimli, alebo respektíve si nevšimli, že už dávno strátili srdce toho človeka, s ktorým sa hádajú. To je bezvýznamná hádka iba o tom, že čo je pravda a čo nie, ktorá nebuduje. Máš slobodu, jasné, môžeš, hádaj sa do krvi.
Znič ho, ako môžeš, ale ho nebuduješ, toho človeka. To nedáva zmysel. To nie je na slávu Hospodinovi. Alebo koľkokrát sme v konflikte s tým, že toto spraviť je logické. A ja chcem robiť to, čo je logické. Mne sa napríklad stalo, že som išiel po meste a to sa mi stáva dosť často v Žiline, že prídu bezdomovci a pýtajú peniaze a treba dať, alebo netreba. Alebo prídu takí, že hej, toto je zbierka, neviem, na psičkov tam, tak dajte alebo nedajte. A ja to považujem za vysoko nelogické dávať. Pre mňa je to absolútne nelogické, nedáva to zmysel. Poprvé, často spreneveriate peniaze, dokonca aj keď tam máte štempel od UNICEFu, od UNICEF, ani to negarantuje, že tie peniaze dojdú tam, kam majú dojsť. To bol veľký prešľap, ktorý UNICEF spravil niekoľko rokov dozadu, že peniaze, ktoré mali ísť chudobným deťom, skončili vo vreckách niekoľkých bohatých ľudí. A po druhé, 60% alebo 40% môjho platu ide na sociálny systém môjho štátu. Nášho štátu. Ja sa starám o ľudí, dávam desiatky, plus ešte vo voľnom čase slúžim ľuďom. Pre mňa je nelogické dávať peniaze tým deckám. No napriek tomu sa mi stalo, že som išiel po meste a pristúpili také mladé baby a dali mi tú krabičku, že či vhodím alebo nevhodím. A neviem prečo, ale dal som tam euro. A potom povedali, že ja ťa poznám, že ty si ten z toho Escapeu. Escape to je také miesto, ako vy máte Majak klub v piatok, tak my máme Escape a to beží celý týždeň. Ty si stádial. A ja som si vtedy tak uvedomil, že spravil som niečo, čo považujem za výhradne nelogické, ale bolo to vysoko budujúce. Ako v tej chvíli ten vzťah, keď oni videli, že ľudia chodia a nevšímajú si to, a ja som tam hodil ten peniaz, ten náš vzťah a moje svedectvo voči im porástlo. A stalo sa mi to nie raz. Idem do Teska, rozumiete, hlava takto, idem kúpiť chlieb, Janka ma pošle s takým zoznamom a tak ja potom iba idem, že a chcem ísť rýchlo späť do auta a zás cestou mi dajú nejaký sáčik do ruky, že strč peniaz. A som zistil, že aj taká nelogická vec, ako danie tých peňazí, môže byť veľkým svedectvom tým ľuďom. Môže, nemusí. A posledný príklad, ktorý taký mám, že sú veci, ktoré sú nám prirodzené a prirodzene ich robíme a nemusia budovať. Mám teraz z toho malého môjho syna, škoda, že nemohol dnes prísť, ale pre vás lepšie na teraz. A dostal také autičko. Také, čo sa natiahne a potom ide. A on sa s ním moc nevedel zabávať, tak som si s ním sadol, ak sme spolu sedeli, on pri mne, tak ja som ho tak vždy natiahol to auto, ono došlo k nemu, on sa začal tešiť, on s tým autom takto chýbal, má 1 rok, hej. A potom mi ho hodil takto späť, že padlo ku mne, tak zase som ho natiahol, došlo k nemu a zase mi ho hodil späť, že a nejak už asi ma to prestalo baviť a som zistil, že to auto sa dá otvoriť. A pre mňa je prirodzené skúmať veci. Ja keď môžem, ja otváram. Na rozdiel od niektorých to viem dať aj späť zväčša. A ja som to autičko rozobral celé a bola tam moja mamina vtedy pri nás a hovorila, a povedala mi, to si nemal robiť. On to teraz bude opakovať. A to ste mali vidieť tie oči toho Eddieho. A jak som to autičko natiahol a poslal späť, tak mi ho už nehodil. On si ho dal, sliny mu tekli, kúkal a rozoberal. Niečo, čo bolo mne prirodzené, nemyslím si, že bolo budujúce v tej chvíli. Poznáte to možno, že keď idete s priateľom na svadbu alebo na oslavu a podáva sa alkohol a vy viete, že on to nezvládne, ak vy budete piť. A vám je prirodzené, vám je dovolené, vy máte slobodu, Ježiš nezakazuje piť. By the way, Ježiša nazvali žráčom a pijanom vína. Ježiš v očiach ľudí naokolo sa prežieral a bol alkoholik. Hoci vieme, že to tak nebolo, ale my nemáme s tým problémy, nám je to prirodzené niektorým, ale preto, aby sme budovali toho druhého, nedám si. Možno, že ideme 3-4 šoféry a vidím, že to ťažko nesú tí ľudia, že ja si dám, tak kvôli tým šoférom nepijem. To sa nám často stáva na rodinných oslavách, že OK, nebudem. Takže skutočná sloboda buduje.
Obmedziť sa, aby som budoval druhého, je chválou v očiach Hospodinových. A záver toho Pavlovho argumentu, alebo to, čo sa rozpráva s tými dvoma, je, že či teda jete, alebo pijete, alebo čokoľvek robíte, všetko robte na Božiu slávu. Nebuďte na pohoršenie ani Židom, ani Grékom, ani Božej cirkvi, ako aj ja sa usilujem páčiť všetkým vo všetkom a nehľadám, čo osoží mne, ale čo osoží mnohým, aby boli spasení. Napodobňujte ma, ako ja napodobňujem Krista. Pavol hovorí to, čo ja sa tu snažím vysvetliť. A hovorí to, že máš dve možnosti. Máš dve možnosti, ako sa môžeš slobodne rozhodovať v živote. A prvá je tá, že budeš na slávu Bohu. Pohľad na teba nebude ako pohľad na slobodné Česko a slobodné Slovensko po roku 89. Smutný a beznádejný. Ale že pohľad na teba bude oslavou Boha, pretože pohľad na teba bude pohľad na človeka, ktorý buduje ostatných. Pohľad na teba bude pohľad na človeka, ktorý dáva svoje dobro minimálne na úroveň s dobrom ľudí naokolo. A ľudia, keď sa na teba pozrú, tak budú chváliť Boha, alebo budú minimálne úžasnutí, že kto si. Prečo? Prečo to robíš? A keď ťa aj neuvidia ľudia, a sú to veci, ktoré robíš v skrytosti, tak ťa vidia anjeli. Anjeli môžu chváliť Boha. Alebo diabol sa môže smiať Bohu, že aha, aký je, keď je doma. Vidíš? Naša sloboda, to, čo slobodne robíme, môže byť chválou Bohu a má byť chválou Bohu. A snáď nebude zlou správou pre nás a nebude našim kameňom úrazu, kedy Boha budeme pohoršovať. A tá výzva na dnes je tá, že robme to, lebo sme učeníci Krista. Robí to Pavol a vyzýva nás. Kresťania nie sú ľudia, ktorí sa zapíšu. To je jedna z vecí, ktorú som čítal v tom vašom traktáte, ktorý máte, ako majak. Beďa mi ho poslal v PDF-ku, že čo je cirkev v našich očiach. A vo vašich očiach, ale aj v našich očiach, ako cirkvi bratskej na Slovensku, kresťan nie je človek, ktorý sa iba zapíše niekde, že áno, Vsetín, majak a navštevujem nedeľné bohoslúžby alebo skupinu. Ale kresťan je človek, ktorý celým životom, ako ide, sa snaží napodobňovať Krista. Jedna z definícií kresťana. A ak si sa našiel dnes ako človek, ktorý v tomto nevie napodobňovať Krista, alebo nenapodobňoval, alebo zlyhal, tak v tomto momente to nie je dôvod na to, aby si zalomil rukami a išiel s depresiou niekde preč. Toto je dôvod na to, aby si volal na Hospodina. Aby si volal na Boha, aby ti naplnil život, aby ti odpustil, aby ťa urovnal, aby ťa dal na cestu, tak ako to vidí on. To je zmysel tohto. A je tu taká malá, nie že báseň, ale 3 riadky, ktoré by vám mohli pomôcť trošku si to zapamätať, o čom sme dnes hovorili. Je to po slovensky, tak naučite sa trošku z môjho jazyka. Obmedziť seba samého, aby si budoval druhého, je oslavou Boha živého. Tak skúsme to raz povedať spoločne po slovensky, áno? Takže 3, 4. Obmedziť seba samého, aby si budoval druhého, je oslavou Boha živého. Áno. Obmedziť seba samého, aby si budoval druhého, je oslavou Boha živého. A budeme spievať jednu pieseň ešte na záver, kapela by sa mohla postaviť, ktorá myslím si, že veľmi dobre vystihuje aj tú atmosféru dnešného textu. Počas tej piesne vás chcem povzbudiť, aby ste rozmýšľali, síce toto tu nebude vysvietené, tu bude text, a na to básničko môžete rozmýšľať nad situáciami, ktoré vám Duch Svätý odokrýva, môžete hovoriť k Bohu, premýšľať nad tým textom a ja sa ešte predtým pomodlím.